duši. Ty brčo, Pane Bože, nemôžem ja inúti. I vidím si ja dievča, také jak Lávia. Nikto nebo mne duši, z modlýma očíma. I vidím si ja dievča, také jak Lávia. Nikto nebo mne duši, z modlýma očíma. Thank you.
Nachádzame sa v Seredy kultúrnom dome na rómskej zábave. Toto je hlavný usporiadateľ Paolo Bango z Rošindova. A chcem sa ho spýtať, ako ste spokojní prebehom tejto zábavy? Tak zatiaľ sa mi to páči. Sú tu troši ľudia, ktorí sa vedia zabaviť. No a chcel by som takto pokračovať ďalej, aby sa nám tu páčilo a všetkým ľuďom, aby sa tie ľudia mali o čo oprieť, trošku zabaviť sa spoločensky, lebo v dnešnej dobe si tu ľudia celkom najnevšie zamerané, ale chcel by som, aby sa to trošku kultúrne vyžilo, aby sa ľudia mali kde baviť. To je taká podstata veci, ktorá by tu ako mala prebrať toto zábave. No, tu... Chcem sa ešte spýtať, čo chystáte na budúce? Kedy ešte budú takéto voľaké rómske zábavy, podujatia? No, tak mali by sme teraz 20. apríla, tu takisto teraz v Seredi, ale chystáme niečo iné v Trnave, takisto v Šoporne, tak uvidíme podľa účasti ľudí a záleží, ak sa bude to ľuďom postava. Ale ja si myslím, že ľudia, tu a mládež hlavne chceme zvýhnuť, aby sa trošku bavili, aby nemali voči drogám a také veci, nech sa zaberajú na zábavu, aby tá tradícia spoločenská, čo bolo voľakedy u Rómov, aby sa to stále prejavovalo, aby nám to trošku ďalej zase navazovalo na tú voľakedy tradíciu. To je všetko, ako čo sa osvetlo. Ďakujem pekne. Mi do ma, mi do ma, mi do ma, mi do ma, mi do ma.
Thank you.
Dáme im otázku, jak sa vám to páči. Veľmi príjemná atmosféra tu je, dosť ľudí a výborná zábava tu je. Čo by ste chceli ešte tu zmeniť a vylepšiť, aby ste sa cítili ako doma treba? Mohlo by to byť každý týždeň tu takto zorganizované. Jak sa vám páči? Hudba City Boys pod vedením Petra Máka. No, tak vynikajúce, lebo tá kapela je známa a ľudia ju poznajú, tak preto ste... Dobrý večer, prajem. Odkud ste, chalani? Zo Sredi. Jak sa vám tu páči? Pánovo, pekné všetko, výborné. Klobúk dole. Dobrá kapela sa mi ľúbi a chce si ich objednať na presádku. Dobrý večer. Odkud ste, prosím vás? Ježiš, Trnavy, Trnavy. Ako sa vám tu páči, Sredi? Dobre, dobre, no. Páči sa vám kapela City Boys pod vedením Petra Máka? Áno. Áno. Odkiaľ ste? Odtáto ze Seredy. Ako sa vám tu páči? Mne sa páči dobre tu velice. Ja sa zabávam, ja mám náladu a je tu dosť ľudí, no skrátka. Chodívate často na takéto akcie, rómske zábavy? Dosť často chodívam sem. Ja som z Paty. Ako sa voláte? Kamila. Ako sa vám tu páči? Veľmi pekne, tu je super. Čo by ste si prali na budúce, aby sa tu ste sa cítili ešte lepšie ako dnes? Ja by som si prijala dobrú šibačkovú zábavu. Yeah.
toto je hlavný ochránkár, tento človek to tu má pod kontrolu. A chcel by som sa vás spýtať, zaznamenali ste tu nejaké incidenty, voľaké hádky, alebo nedaj Bože, voľaké roztržky medzi Rómami? Nie, je tu poriadok, zatiaľ veľa ľudí tu je, zabávajú sa veľmi. Zatiaľ som nemal žiadny roztržku, keď je nejaká roztržka, tak dáme to do poriadku, aby nebol žiadny problém, aby sa ľudia pekne zabávali. Ďakujem pekne. Yeah.
čo nás sú, čo nás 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 čo nás